V roku 1543 vydal Koperník svoje prelomové dielo o obehu nebeských telies, kedy sa zmenilo vnímanie usporiadania sveta. Dovtedy prevládal Ptolemajov geocentrický model, čiže ľudia verili, že v centre vesmíru je Zem a všetky ostatné nebeské telesa na čele so Slnkom obiehajú okolo Zeme. Ale Koperník zistil, že to je naopak a zaviedol heliocentrický model, čiže do stredu dal Slnko a všetky ostatné nebeské telesa, aj Zem, obiehajú okolo Slnka. To spôsobilo revolúciu vo vnímaní vesmíru, stvorenia, ale prejavilo sa to aj v iných disciplínach, ako je napríklad filozofia, či dokonca teológia, kde odrazu človek, ktorý býva na Zemi, už nie je v strede, lebo Zem nie je v strede vesmíru. Čiže Koperník spôsobil takúto revolúciu, keď vymenil Zem so Slnkom. V strede nie je Zem, ale je tam Slnko. Hovorím to preto, lebo aj v dnešnom evanjeliu Pán Ježiš spôsobil takúto kopernikovskú revolúciu. Hovorí nám podobenstvo, kde prichádzajú do chrámu dvaja ľudia sa modliť. Jeden z nich je farizej a druhý je mýtnik. Farizej do stredu svojej modlitby dal seba samého. Evanjelista napísal, že farizej sa postavil a takto sa v sebe, niektoré preklady uvádzajú, že sa nie v sebe, ale modlil sa k sebe samému. Do centra modlitby dal seba, pochválil sa pred Bohom, aký je úžasný, aký je dokonalý. Ale potom je tu druhá postava, mýtnik, ktorý do centra modlitby postavil Boha a jeho milosrdenstvo. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. A Ježiš hovorí, tento odišiel ospravedlnený, tento odišiel zmierený, tento odišiel ponorený do Božej milosti. Nie tam ten, ktorý do stredu modlitby postavil seba samého. Čiže toto je rozhodujúce, keď sa idem modliť. To je rozhodujúce, čo je v strede. Ja, moje ego, alebo Pán. Čiže Ježiš týmto podobenstvom pokračuje v tom, čo nám hovoril pred týždňom. To je priame pokračovanie toho evanjelia. Pred týždňom to bolo podobenstvo o tom nespravodlivom sudcovi a neodbytnej vdove, kedy Ježiš na konci hovorí, že a nájde si človeka vieru na zemi, keď príde. Kedy nás učí, že modlitba bez viery nemá žiadnu moc. Že to, čo je rozhodujúce pri modlitbe, je viera. Viera v to, že stojím pred tvárou živého Ježiša, ktorý ma miluje, ktorému som dal svoj život a som vytrvalý a nebudem ochabovať v tejto viere, aj keby sa dlhú dobu nič nedialo. A dnes Ježiš v tom pokračuje, keď prídeš s takouto vierou sa modliť pred Pána, dávaj si pozor, koho postavíš do centra, do stredu, komu budeš venovať v tej modlitbe pozornosť, sebe alebo Pánovým. Ako to vyzerá v praxi, keď v strede modlitby som ja? Vyzerá to tak, že prídem k Bohu a začnem mu rozprávať o sebe, začnem mu rozprávať aj o svojich problémoch a ťažkostiach, začnem mu rozprávať o svojom živote a začnem od neho očakávať, že toto všetko musíš, Bože, teraz nejako vyriešiť, pretože mám na to právo. Zaslúžim si to. Veď Ty si môj Boh a si Boh na to, aby si niečo pre mňa robil. A keď to neurobíš, tak mám právo sa na Teba aj hnevať, lebo si nič neurobil. A neurobil si napriek tomu, že ja si to zaslúžim. Aj ten farizej mal pocit, že on si všetko zaslúži, lebo bol dokonalý. Modlil sa, postil sa a tak ďalej a tak ďalej. Ale Ježiš hovorí, ten druhý odišiel zmierený s Bohom a ospravedlnený. Čiže v centre modlitby som ja a Boh je tu na to, aby teraz obiehal okolo mňa a môjho ega. Lebo ja som v strede a Boh obieha okolo mňa. Ako to vyzerá, keď dáme do centra modlitby Pána?
Už ten dôvod, prečo sa idem modliť, je radikálne odlišný. Ten dôvod, ten motív, ktorý ma privádza k modlitbe, je on sám. Prichádzam kvôli nemu. Prichádzam, lebo chcem byť s ním. Prichádzam, lebo viem, že je tu, prítomný, a ja tu chcem byť s ním. On je v centre mojich myšlienok. On je v centre tej vôle, prečo vôbec som prišiel do chrámu sa modliť. Čiže v praxi to vyzerá tak, že nezačnem sebou, ale začnem Boha chváliť, začnem ho zvelebovať, začnem ho uctievať, stíšim sa a počúvam ho, začnem vnímať jeho prítomnosť, chcem sa naladiť na jeho srdce, chcem počúvať, čo mi hovorí, chcem spoznávať jeho vôľu pre môj život. On je v centre, nie ja. To je tak, ako keď ste mali kedysi analogové rádio, teraz sú tie digitálne, to vám naladí všetko hneď, nemusíte nič robiť, internetové rádia a podobne, ale kedysi sme museli otáčať tým koliečkom, to si veľmi dobre pamätáte, a keď to bolo neraz zložité, naladiť nejaké rádio, najskôr tam nebolo nič, potom nejaký šum, potom tam niečo chrapčalo, potom pískalo, potom ste tú frekvenciu prebehli a museli ste jemnočko, pomaličky točiť tým koliečkom, kým ste sa naladili na tú frekvenciu, na ktorej rádio vysielalo, aby ste mohli počúvať. Čiže keď prichádzam do modlitby a v centre je Pán, chce to čas, chce to učiť sa tomu, chce to takú jemnosť a citlivosť otáčať tým koliečkom svojho srdca do tej polohy, aby som sa naladil na Ježišovo srdce. Aby som vôbec tomuto veril, že je to možné, aby som to chcel, aby to bol cieľ mojej modlitby. Takto sa naladiť na jeho srdce, zjednotiť sa s jeho srdcom. Čiže to evanjelium dnes, to podobenstvo nám hovorí veľmi dôležitú vec. Potom, ako nám Ježiš hovorí, buď vytrvali, neochábuj v modlitbe s vierou, tak teraz hovorí, daj si pozor, kto je v centre tvojej modlitby. Daj si pozor, aby som tam bol ja. Ako hovorí Thomas Merton, definuje modlitbu, že je to mrhanie času s Pánom. Čiže som tam s ním a trávim s ním čas. A to je celé. On je v strede. On už robí ostatné veci. A robí tak, ako chce a kedy chce. Ja len som prišiel za ním. A dal som sa mu k dispozícii, aby v mojom srdci mohol konať. Čiže koľkokrát človek príde, samozrejme so všeličím, možno po nejakom ťažkom dni, kedy sa všeličo stane v tom dni, všeličo nás rozladí, všeličo nás môže sklamať, ľudia nás sklamú, seba sami sklameme, niečo sa nám nepodarí, zažijeme neúspech, vidíme tú svoju biedu, prídeme pred Pána a už nás to láka, láme, teraz mu to všetko hovoriť. Preto Ježiš na inom mieste hovorí, že váš nebeský Otec vie skôr, ako mu to poviete, všetko, čo potrebujete. On to vie skôr, ako mu začnete o tom rozprávať. Čiže toto nás tak láka a láme hovoriť o sebe, ale ak to vieme kde si dať bokom a vieme začať modlitbu tým, Bože, Ty si teraz tu. Ja som pred Tebou, pred tým, ktorý ma miluje a dokonale ma pozná. Mám aj všetky vlasy na hlave spočítané. A namiesto seba tam postavím Pána, začnem ho chváliť, začnem ho uctievať, začnem mu dávať svoj život, zriekať sa ho a túžiť sa zladiť s jeho srdcom a s tým, čo je v tom srdci pripravené pre mňa, tak možno po 15 minútach takejto modlitby si ani neviem spomenúť, čo som to vlastne chcel Bohu hovoriť. Už si človek ani nevie spomenúť, že čo to chcel vlastne riešiť. A keď si aj spomenie, tak mu to odrazu môže prísť také smiešné a trapné, že čo chcel pred Pánom riešiť, namiesto toho, aby vnímal jeho prítomnosť. Aby sa vydával do jeho rúk a vstupoval do jeho srdca, ktoré je plné milosti a požehnania. Nikde to nemáme zaznamenané v Evanjeliu, neviem, či ste nad tým premýšľali, že ako sa Ježiš modlil. Nie je to ani v tom dnešnom Evanjeliu, ale vieme, že Ježiš častokrát išiel na vrch sám a modlil sa. Premýšľal som nad tým, ako sa on modlil. Čo on hovoril nebeskému Otcovi? Ako trávil ten čas v modlitbe?
No pochybujem o tom, že prišiel do toho času modlitby, prišiel niekde navrch v tichu, v noci, v samote, aby povedal: Bože Otče, to je strašný život, ktorý tu žijem ako človek. Som sa asi pomýlil, keď som zobral ľudské telo na seba a stal sa človekom. Že vyvolený národ, neprijali ma, ba čo viac, nenávidia ma, nechcú ma, viem o tom, že ma chcú zabiť. Nikto ma tu neprijal, hovorím im, ukazujem znamenia, aj tak ma nechcú, žijú si po svojom. Mám tu 12, ktorí by mali byť moji najbližší spolupracovníci, ale oni sú tiež takí hlúpi, že 3 roky ma počúvajú, vidia, nič nechápu stále, ešte aj ten Judáš má radšej peniaze ako mňa, urob s tým niečo. Pochybujem, že sa takto Ježiš modlil. Zrejme, keď prišiel do modlitby, tak prišiel preto, aby bol s Otcom. Prišiel preto, aby bol v pozore voči jeho prítomnosti, aby vedel v tej ľudskej prirodzenosti sa naladiť na to, čo Boh Otec od neho chce. Aká je jeho vôľa Boha Otca pre jeho život, aby mohol splniť. A tým nás vykúpil a zachránil. A tým sme spasení. A vtedy to tak poviem, že fungovalo, keď takto nejako Ježiš vstupoval do modlitby, do rozhovoru, do prítomnosti so svojím nebeským Otcom, aby ho počúval, aby poznal jeho vôľu a potom ju uskutočňoval. Čiže je rozhodujúce, keď sa prichádzame modliť s vierou, ako hovorí Ježiš minulú nedeľu, aby sme si ustrážili to, že čo je centrom mojej modlitby. Prečo sa vlastne prichádzam modliť? Čo chcem tou modlitbou nejako dosiahnuť? Čo v tej modlitbe robím? Či tam Bohu nezavadzia moje ego? Že tam dá moje plány, moje predstavy, moje túžby. A Boh teraz musí obiehať okolo mňa, lebo som sa dal do stredu tejto modlitby. A možno to ani neviem, možno si to neuvedomujem. Ale to dnešné Božie slovo nám to cez to podobenstvo odhaluje. Teda, drahí bratia a sestry, tak ako som začal Kopernikom, že vymenil Zem so Slnkom, čo sa stalo? Stalo sa to, že keď on dal do stredu Slnko, tak sa to všetko zjednodušilo. Ten Ptolemajov model bol veľmi komplikovaný, krkolomný, mnoho vecí tam až tak nesedelo, ale keď dal Koperník do stredu Slnko, všetko to ohromne zasadlo do seba, všetko fungovalo, všetko sa zjednodušilo a všetko začalo dávať odrazu zmysel v tej astronómii. A toto sa stane, keď to v modlitbe vymením. Keď namiesto seba dám do centra modlitby Pána. Keď tam budem chodiť kvôli nemu. Keď tam budem chodiť so srdcom, ktoré sa chce zjednotiť s jeho srdcom. Odrazu sa mnohé veci v živote zjednodušia. Odrazu mnohé veci, nehovorím, že všetky, ale mnohé veci dostanú dávať zmysel. Odrazu ten život bude vyzerať inak. Lebo už v centre nie je ja a moje stále nespokojné ego, to bude stále nespokojné vždy, pretože na tomto svete ho nevieme uspokojiť. To hovorí Augustín tým známym výrokom: nespokojné je moje srdce, kým nespočinie v Tebe, Bože. Tak to je. Čiže keď to nespokojné ego dám preč a dám tam Pána, budem v tom vytrvalý a budem v tom trpezlivý, tak uvidím, že on sa stane tým slnkom, čiže tým stredom môjho života a odrazu ten život bude vyzerať inak. Začne sa to inak usporadúvať. Mnohé veci sa zjednodušia, ktoré vidím teraz komplikovaniem. Keď ani nevidím riešenie, odrazu tam bude. A život dostane úplne iný rozmer a iný zmysel. Tak tomuto sa učme, buďme v tom naozaj takí trpezliví a vytrvalí, že v centre modlitby bude Pán a potom môžeme sledovať, ako on a jeho duch sa začne zmocňovať srdca človeka a začne nás premieňať znútra. A budeme to aj vidieť, aj my, aj druhí ľudia v našom okolí, na našom živote. Tak začneme hneď dnes, keď sa budeme modliť. Dajme seba preč zo stredu modlitby a nech v tom centre modlitby je Pán, s ktorým som prišiel tráviť a mrhať čas, len aby som bol s ním. Amen.